Chceš vedieť, aký parfém máš použiť, aby sa ženy za tebou otáčali? Tak sleduj. Máme tu dva fantastické parfémy. Jeden je náš najpredávanejší a najoverenejší parfém Isoria Isar. Ale pozor, máme tu aj jeho nového rivala a ním je Isoria Amiar, naša jesenná novinka. Je taká riadne ostrá, dobrá vôňa. Elegantná vôňa. Prvý dojem je, že je intenzívnejšia. Je taký riadne pánsky, taký ostrý, dobrý. Gentlemana, fešáka v obleku. Pre charizmatického chlapa. Sebavedomého, takého mužského. Dvojka, skôr taká citrusovejšia vôňa. Táto je zase taká jemnejšia, taká fresh. Sú podobné, ale je tam jeden veľký rozdiel. A je to podľa mňa úplne, že parfém, čo sa páči každému. Proste tam nie je nič, čo by mohlo niekomu vadiť. Mladší, taký športovec nejaký. Skôr taký športový typ. Za ktorým parfémom by si sa otočila? Jednotkou. Jednotka. Ten je taký iný, je proste taký špecifickejší, tak možno by som sa asi skôr za tú jednotkou otočila. Určite číslo 1. Tak takto ohodnotili tieto dva skvelé parfémy naše dievčatá. Súhlasíš s našimi hodnoteniami? A páčia sa ti tieto vône? Daj nám vedieť do komentu.